Ahojte pri Evanjeliu i na krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes by som sa chcel opäť vrátiť k myšlienke Phila Stutza, ktorú veľmi často opakuje aj Brian Johnson. Phil Stutz je coach, psychológ, ktorý sa venuje v podstate elitám americkým. A Phil Stutz nám hovorí o tom, že život má 3 nevyhnuteľné aspekty, ktoré sa týkajú každého jedného človeka. A tými 3 aspektami je bolesť, neistota a nevyhnutnosť alebo potreba neustále pracovať. Týmto 3 veciam sa v živote nevyhneš. Toto je proste, že must. Sú 2 cesty, ako reagovať na tieto 3 aspekty života. Tá prvá cesta je, že sa tomu budeš vyhýbať, budeš pred tým utekať, budeš to ignorovať, budeš s tým bojovať a budeš stále sa schovávať vo svojej komfortnej zóne. To je jedna cesta. A druhá cesta je aktívne prežívanie života, kde príjmaš túto realitu, že bolesť je nevyhnutná, neistota je nevyhnutná, tvrdá práca na sebe je nevyhnutná, pokiaľ chceš prežívať plný, naplnený život. A neskutočne mi to pripomína Kristovú múdrosť a Kristové evanjelium, kedy Ježiš nám hovorí, že kto chce ísť za mnou, nech vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Kto neberie svoj kríž a nejde za mnou, nemôže byť môjim učeníkom, nemôže vstúpiť do kráľovstva. A tu sa nám krásne prelíva celé kresťanstvo a spiritualita, múdrosť kresťanstva, múdrosť Krista, ktorý nám aj svojím životom ukázal, že ani jeho život nebol oslobodený od bolesti, neistoty, potreby neustále pracovať. Hej? My si myslíme, že Boží syn mal uslané náruže, ale sa pozrieme na Kristov život, tam bolo veľmi veľa bolesti, tam bolo veľmi veľa neistoty a tam bola neustála potreba pracovať. Hej? Čiže toto je fakt. A k živote buď sa necháš riadiť vlastným strachom a vlastnou lenivosťou, a budeš žiť schovaný v ulite, nebudeš aktívne na sebe pracovať a nerozvinieš proste to, čo ti Boh dal, nestaneš sa tým, kým máš byť. Prečo je to tak? Prečo sa nevyhneme neistote, bolesti a prečo stále musíme na sebe makať? Na to odpoveď evanjelium nedáva, na to odpoveď nedáva nikto, ale je to nepoperiateľný fakt a je na tebe, ak sa k životu postavíš. Či aktívne, ako s nejakým heroik, hrdinským mindsetom, a pobiješ sa so životom, alebo sa stiahneš a schováš sa niekde do ulity, budeš nadávať na život a stále hľadať nejakú ľahšiu cestu. Aj to je cesta, ale tá cesta nevedie do neba, nie je to cesta Krista a určite to nie je cesta k naplnenému životu. Prajem nám všetkým odvahu a silu vykročiť, vziať kríž, vziať všetky neistoty, celú životnú bolesť a vykročiť tak za Kristom a zdieľať s ním tú krásu toho života, lebo v tom všetkom, v tej bolesti a v tej ceste je možnosť proste vyrásť a stať sa niekým väčším. Veľa síl, máte požehnaný čas. Ahojte.